Zdravím vás, priatelia, moje meno je Peter Brezani a vítam vás na dnešnom vysielaní. Dostanete sa do aplikácie EasyChat a prvý krok, ktorý je potrebné urobiť, ak ho teda ešte nemáte, je, že si pripojíte facebookovú stránku, na ktorý chcete vlastne ten konkrétny chatbot pripojiť. Samozrejme, vy môžete mať viacero facebookových stránok. Ja tu mám napríklad 4 stránky a samozrejme nemusím mať na všetky pripojené chatbot. To znamená, samozrejme závisí od toho, aký program využívate v rámci EasyChatu, či program, ktorý je taký ten základný pre jednu facebookovú stránku alebo ďalšie programy, kde tých stránok možno pripojiť viacej. Samotné pripájanie facebookových stránok je veľmi jednoduché. Stačí si vlastne kliknúť na tú konkrétnu stránku, ktorú chcete pripojiť, vlastne na tlačítko pripojiť alebo povoliť pripojenie s botom a vlastne kliknúť. A samotné pripojenie potom vyzerá vlastne v takom stave, asi ako vidíte tu na. To znamená, chatbot je vlastne pripojený. Pokiaľ chcete chatbot odpojiť, tak zase to urobíte veľmi jednoducho. Kliknite zakázať spojenie s botom a chatbot sa vám vlastne odpojí. Pokiaľ sa vám stane, že napríklad zmeníte heslo alebo proste dlhší čas ste neboli na EasyChate a mohlo vypršať nejaké povolenie komunikácie medzi EasyChatom a Facebookom, tak zase veľmi jednoduchým spôsobom práve tu na tej v časti menu importovať účet si kliknete na tlačítko prihlásiť sa cez Facebook a vlastne obnoví sa a aktualizuje akékoľvek spojenie medzi Facebookom a aplikáciou EasyChat. Ďakujem za pozornosť. Ak budete potrebovať akúkoľvek pomoc s online marketingom alebo budovaním príjmu online, pošlite mi správu alebo napíšte do komentu. A ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za váš like a zdieľanie.